To prvé kolo bolo u teba dosť silné, potom v druhom kole sa to trošku zvrtlo. Je to Romanček pravý. Nie je to správna odpoveď. Nechtík lekársky? Ani toto nie je správna odpoveď. Vlado, nechce odpovedať. Nie. Z výrazu usudzujem, netrafili sme ti tému. Riskuj. Dnes o 17.15 na Jojke.